Takže ahojte ľudia, ja vás tu vítam pri novom videu. No a dnes tu máme si myslím, že veľmi očakávané video, pretože to bude objednávačka pyrotechniky. Budeme si tu objednávať nejakú tú pyrotechniku, konkrétne zo stránky Ecopyro. Pretože ja som rozmýšľal, že z akej stránky objednám pyrotechniku a tak ďalej. A rozhodol som sa, že to robím tak, že tu u mňa na YouTube kanáli takto v komunite dám hlasovanie, že z akej stránky by som podľa vás mal objednávať, že rozhodnite vy, ktorú stránku vlastne máte najradšej. No a ako môžete vidieť, najviac ľudí hlasovalo za Ecopyro, skoro polovica, tak som sa rozhodol, že objednám teda z Ecopyra. Tak si poďme odtiaľto objednať nejakú tú pyrotechniku. Plánujem objednávať za nejakých tých 50 €, ani nie úplne najmenej, ani nie ako najviac, hej. A poďme začať rovno takto petardami. Nebudem ich kupovať nejako veľa, ale za to kúpime si nejaké poriadne, konkrétne si kúpime Doom Boom Middle, originál 20 kusové. Za 8,20, ešte 2,5 gramové, nec na balenie 50 gramov. Majú tu skladom ešte nejaké tie kusy, tak si zoberieme ešte keď sú, hej. Majú tu inak ešte aj, tuším, že Viper jednotky 20 kusové staré za 6,40, ale tie nebudem brať, lebo tie ešte mám. A posledná vec, čo si zoberieme z petard, sú takto nejaké tie piráty, hej, zoberieme si Doom Boom Nano a RC jednotky, pretože chcem robiť taký veľký test pirátov, hej, porovnať, že ktoré sú také najlepšie, lebo môže to byť pre niekoho zaujímavé, si myslím. Na to by z petard aj stačilo, lebo nechcem to fakt s tými petardami preháňať, majú byť aj už dosť zakázané od nového roka. O tom si viac povieme niekedy v ďalšom videu. Poďme teraz na dymovnice. Zoberiem si tu konkrétne túto PXM 30 modrú. A ešte zoberiem PXM 30 čiernu, pretože čiernu dymovnicu som ešte nemala, ako môže to byť zaujímavé, hej, ako čierna ma nejako nelákala, ale tak zasa si hovorím, treba vyskúšať, môže to byť zaujímavé. No proste čierna dymovnica, hej. Dobre, na to by stačilo z dymovničiek. Poďme sa teraz presnúť na guľové pumy. Guľové pumy konkrétne ja nejako nemusím, takže nebudem to tiež preháňať nejako. Zoberieme si tieto tu Single Shoty Thunder. To je niečo podobné ako Doom Boom Single Shoty 20 mm, len také slabšie by som povedal. Keďže sú aj lacnejšie, lebo tu môžete vidieť napríklad Single Shoty Doom Boom 20 mm sú 10 kusov za 7 € a tu je 8 kusov a na 2 kusy menej a stojí to 3,60, hej. Uvidíme, porovnáme si to. Takže zoberieme si takto do košíka. Potom sa môžeme presunúť na fontány. Takto zoberieme si takéto malé. Lebo toto sú ako dosť malé fontánky, tak uvidíme. Pozri aj video. Proste také krátke fontánky, ale tak uvidíme. A ešte si tu zoberieme nejaké fontány. Takéto napríklad si zoberieme. Tieto vôbec som ako nevidel som ich nikdy, takže neviem čo to bude zač. Opäť také menšie, ale tak neviem o nich nič, nevidel som ich. A tak vyskúšame si. Také menšie proste. Poďme teraz na rakety. Rakety tiež nebudem brať nejako veľa. Zoberieme si takéto pískacie, pretože chcem porovnať pískacie raketky od Privatex Pyro, čo vyrábajú, a takéto tu pískacie klasické od Klasku. A poďme ešte na posledné dve veci, a to detskú pyrotechniku a ohňostroje. Poďme na detskú, to také, hej, na zábavu. Dačo zoberieme. Zoberieme Tasmaniu. Potom takéto nejaké, hej, točiace veci. Meteorit zoberieme. Stroboskop, to sú také klasiky proste. Dymovničky. Screen Voz zoberieme, to bolo dosť dobré.
To ma tiež úplne prekvapilo, jak to vie tak rýchlo vyletieť do vzduchu na kadejakom povrchu. Potom si zoberieme takto kakajúceho psa. Hej. Je to ako iná, ale majú ho za 90 centov, čo ako nechápem, už dlhodobo ho majú takto za 90 centov a všade možne stojí na 2 eurá. Takže nechápem tomu absolútne. A treba to využiť, keď ho tu už majú. Potom tu zoberieme ešte tieto Crechliny Dumbum. To je novinka, píše tu, že 2023, ale to nie je novinka 2023, to už minulého roku sa dalo podľa mňa zohnať. A zoberieme ešte Rotate Dumbum, to sú také proste, pozrieme si aj video. Takže tak minimálne na test sa to podľa mňa oplatí len tak zobrať. No a ešte čo si zoberieme sú ohňostroje. Zoberieme konkrétne jeden ohňostroj. A to sú že houbičky. Nebudem brať teraz viac ohňostrojov, ešte ohňostroje pokúpim potom. Ešte jeden keď budem objednávať si myslím. A ešte si pozrieme poslednú vec. A to neonové prskavky. Takéto je, môžete vidieť rôzne farebné. Hej, pretože ako môže to byť zaujímavé a ďalšie vec, ja vyrábam fontánky domáce z prskaviek a neviem ako či to pôjde, absolútne netuším, pravdepodobne to nepôjde, neviem, ale pokúsim sa, že tam nalámame tieto prskavky farebné a hej, či to bude farebný efekt, neviem, netuším či to pôjde, ale skúsime. A ja tam pridávam ešte takú tajnú vec, že buchacie koberčeky, petardy z buchacích koberčekov, takže chystám sa natočiť na to návod, takže určite dajte odber a like, ak chcete návod na domáce fontánky. Sú to úplne maličké fontánky, ktoré vyjdú úplne na lacno, na pár centov, jednoducho vyrobené, len musíte vedieť ako to urobiť a to nie je také ľahké, keď to sami by ste robili, takže v žiadnom prípade neodporúčam, že by ste robili vy. Odporúčam počkať si na ten návod a to už bude aj všetko. Takto vyzerá košík, máme tu takéto Dumbum Middle, klasické staré, originál, hej. Treba kúpiť ešte pokiaľ sú. Potom takéto nejaké slabšie petardy, hej, do testu pirátov. Dymovnice, tu máme modrú a čiernu. Single shoty Thunder King. Takéto fontánky, nejaké pískacie raketky. Detskú pyrotechniku tu máme. A takto jeden kompakt houbičky, ktorý si myslím, že je celkom zaujímavý. A ako som už hovoril vo videu, budeme ešte objednávať nejaké tie kompakty alebo v obchodoch nakúpime ešte Lidl a tak ďalej, pokiaľ tam bude pyrotechnika. A to už bude aj všetko z tohto videa. Nezabudnite na odber a na zvonček, aby ste nezmeškali unboxing tejto pyrotechniky, ktorý vyjde už čoskoro. A to už je všetko z tohto videa. Čaute.